Park pri kaštieli v Betliari. Energetické miesto na Gemeri. Don Juan a Castaneda hovoria o vyhľadávaní miesta sily v rôznych lokalitách krajiny, ktoré umocňujú mnohé vplyvy u jedinca, ktorý si nie je vedomý ich účinkov a ich dosah na vedomie. Betliarský park pri kaštieli Andrášiovcov je považovaný za jedno z energetických miest na Slovensku. A to nie len pre svoju historickú a estetickú hodnotu, ale aj pre svoju hlbokú duchovnú a liečivú atmosféru. Prečo je Betliar vnímaný ako miesto sily? Harmonická krajina Park bol založený koncom 18. storočia podľa princípov anglického krajinárskeho štýlu, ktorý kladie dôraz na prirodzené prúdenie energie v krajine. Jeho tvorcom bol významný záhradný architekt Christian Heinrich Nebien. Vodný systém a vegetácia v parku sa nachádza unikátny umelý vodný systém s jazierkami, fontánami a veľkým vodopádom najväčším svojho druhu na Slovensku. Tento systém spolu s bohatou vegetáciou vytvára prostredie, ktoré pozitívne stimuluje kôvny obeh a rozpúšťa energie zármutku, psychických bolestí a trápení. Prítomnosť múdrych stromov. V parku rastie niekoľko exemplárov tisu obyčajného, ktoré sú označované ako múdre stromy. Tieto stromy sú považované za prírodné energetické žiariče, ktoré môžu pomáhať pri meditácii a duchovnej práci. Bylina, ako vnímať energiu tohto miesta. Ak sa rozhodneš navštíviť Betliarský park, môžeš skúsiť nasledovné. Tichá prechádzka, prejdi sa pomaly parkom a vnímaj, ako sa cíti tvoje telo a myseľ. Zameraj sa na miesta, kde sa cítiš najviac uvoľnene a pokojne. Kontakt so stromami, pristúp k niektorému z múdrych stromov, polož naň ruku a vnímaj jeho energiu. Môžeš sa pokúsiť o tichý dialóg alebo meditáciu. Pobyt pri vode zdržať sa chvíľu pri jazierkach alebo vodopáde. Zvuk vody a jej pohyb môžu pomôcť pri uvoľnení a očistení mysle. Meditácia, nájdite si tiché miesto, sadni si a sústreď sa na svoj dých. Vnímaj energiu miesta a nechaj ju pôsobiť na svoje telo a myseľ. Betliarský park nie je len historickým a kultúrnym skvostom, ale aj miestom s výnimočnou energetickou kvalitou. Jeho harmonická krajina, vodné pôvky a prítomnosť múdrych stromov vytvárajú prostredie, ktoré môže podporiť duchovný rast, liečenie a vnútorný pokoj. Ak sa tam uskutočňuje chôdza sily podľa Castanedu, čo vzniká takúto kombináciou s takýmto energetickým miestom v parku pri kaštieli? Kombinácia chôdze sily podľa Castanedu a energetického miesta, ako je Betliarský park, vytvára mimoriadne silný transformačný priestor pre jedinca, ktorý pôsobí naraz na viacerých úrovniach bytia. Ak jeho pobyt na tomto mieste je vedomý s poznaním takýchto účinkov a s plnou pozornosťou takejto chôdze alebo len pobytom v tomto priestore. Výsledkom je aktivácia bodu vnímania. Miesta sily majú schopnosť narušiť bežné usporiadanie bodu vnímania, čo vedie k tomu, že sa posúva mimo zvyčajnú pozíciu v kokone vedomia. Chôdza sily pri tomto posune stabilizuje nové nastavenie, umožňuje ti vidieť svet inak, vnímať energie, formy života a významy, ktoré nie sú bežne dostupné. Otvorenie energetických centier. Betliarský park so svojím harmonickým tokom vody a prítomnosťou múdrych stromov vytvára energetický vír, ktorý uľahčuje otvorenie hrudného a temenného centra, sôdce a vízia. Keď sa pri chôdzi sily sústredíš na vedomý krok a dých, tieto centrá sa začnú synchronizovať s prúdením prírodnej sily miesta. Zosúladenie s geovedomím Zeme. Takéto miesta majú vedomie Zeme, to, čo starí Toltéci nazývali duchom miesta alebo nagualom krajiny. Chôdza v takomto priestore môže viesť ku komunikácii s duchom Zeme, ktorý ťa skúša,
vedie alebo očisťuje. Niekedy sa to prejaví ako tichý vnútorný hlas, obraz alebo impuls. Vyčistenie osobnej histórie. Pohyb, chôdza, v kombinácii s energetickým miestom pomáha uvoľniť minulé väzby, zranenia a pripútania, najmä ak si v parku vedome kráčaš ako bojovník. Ako hovorí Don Juan, vymazať osobnú históriu znamená vystúpiť z klietky ega. Prechodový rituál zasvetenie. Ak sa takáto chôdza vykoná so zámerom, napríklad hľadanie videnia, nový začiatok, ukončenie väzby, celé miesto sa stane živým chrámom, v ktorom sa vykonáva rituál vnútornej premeny. Tento prechod môže mať podobu vízie, pocitu zániku ega, vnútorného výkriku ticha alebo hlbokej radosti.